Tak zdravím ľudia, tu je Marta.sk a ešte len nám do Dead by Daylight prišiel nový chapter, All Kill, a už tu máme oznámený nový chapter. Áno, Šuškanda sa potvrdila, tento rok v júni príde oficiálne do Dead by Daylight nová kapitola, ktorým není nič iné než Resident Evil. Áno, je to tak, ja som to spomínal v staršom videu, že čo by mohlo prísť na 5. výročie Dead by Daylight a spomínal som aj, že je možné, že príde Resident Evil. Áno, je to tak, oficiálne je to odhalené, ukážeme si už teraz na to video a povieme si k tomu nejakú analýzu. Pravdepodobne príde nejaký nový killer, aj nový preživší. A zrejme sa konečne dočkáme aj novej mapy. Nová mapa predpokladám, že sa bude odohrávať v Recon City, ved kde inde. A možno prvýkrát v histórii, keďže má aj teraz Resident Evil 25. výročie a Dead by Daylight bude mať 5. výročie v júni, že bude možno aj viacej zabijakov. Môže to byť Nemesis, aj Mr. X, môžu prísť aj obidvaja, alebo nejaké iné monštra známe z Resident Evil univerza a novým preživším predpokladám, že bude Chris Redfield. Lebo vidíme, že zrejme je na háku chlapík nejaký, nikto nespomínal Jill alebo nejaké iné postavy. A keď už je tu ten Resident Evil, tak ja by som bral, aby to urobili tak naplno. Keď prišiel chapter Silent Hill, tak prišiel len Sherry a Pyramid Head a týmto haslo, bolo to také suché. Tu by som bral, že ozaj aj dvaja killery keby boli, dajme tomu ten Mr. X a Nemesis a okrem Chrisa Redfielda by som bral aj tú Jill. A bolo by to taká masívna kapitola, veď prečo nie? Keď už navázali to partnerstvo s Capcomom a ich Resident Evil, tak povedzte mi vy do komentárov, čo si myslíte, že aký zabijak a preživší príde do Dead by Daylight. Fakt som toto nečakal, už takto skoro, po All Kill chapteri, ktorá má, koľko má, 2 týždne maximálne. A už vieme, že v júni na 5. výročie príde Resident Evil. Kto vie, možno tam bude aj Leon, alebo Claire. Ale ja sa na to teda, som zvedavý, veľmi sa na to teším. Dúfam, že to bude stáť za to a ak by tam ozaj bolo viacej killerov a viac preživších, tak viete, koľko nových perkov by prišlo? Bolo by to šialené. A ešte, aby som nezabudol, už 25. mája tomto roku, vtedy sa dočkáme oficiálneho odhalenia tejto novej kapitoly, ako to bude vyzerať. Zistíme, kto bude naozaj oficiálne preživší, aký tam bude killer 25. mája. Tak som zvedavý, s čím prídu. To ani není tak daleko, 25. maj, už polovičku apríla máme preč. Takže tak, povedzte mi, čo si vy o tom myslíte. Nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber. Budem vám za to veľmi vďačný. Nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.